No tak dneska si v tomto videu povieme, ako má vyzerať dobrá robota a ako vyzerá východisková revízia od A po Z. Takto nám vyzerá elektrický rozvádzač a pri revízii sa začína vždy od projektu. Čiže rozvádzač sme si pozreli, tuto nám už elektrikári nachystali projekty, ktoré obsahujú technickú správu, protokol o prostredí, pôdorysy, rozvádzače a takto vyzerá projektová dokumentácia a revízny technik vlastne hodnotí, že či vlastne to vyhotovenie zodpovedá tej projektovej časti. A dneska si ešte povieme, čo to vlastne je tá odborná skúška a čo je to odborná prehliadka. Začneme odbornou prehliadkou, takže bude to video mať viacej striov. No, začali sme odbornou prehliadkou a odkrytovali sme si celý rozvádzač. Pri odbornej prehliadke, okrem základných vecí, sa sústredujeme aj na rôzne veci, ktoré nie sú štandardné. Napríklad v mojom prípade som si všimol, že tento jediný káblik není označený. Tak som si pozrel, kam ide a elektrikári to poistili, double ochranu, že uzemnili pre istotu aj toto. Nemuseli, ale spravili. Tak, jak by sa to malo robiť. Ďalej, keď ideme, skontrolujeme, či je správne prepäťovka. Pozrieme, či sedia dimenzie vodičov. Ja mám na to takýto prístrojček, umelohmotný. Pozrieme, či tu je 1,5. Na svetelný okruh je to správna dimenzia. Samozrejme sa to dá pozrieť aj tu. A na zásuvky zase pozrieme, či je správna dimenzia tu. Áno, je. To 2,5 sedí. Ďalšiu vec, ktorú kontrolujem, je to, či tie vodiče, ktoré sú v tých istiacich komponentoch, či sú utiahnutí na správny moment. V našom prípade je to 2,5 N. Je. Takto ešte prejdem aj zbytok toho rozvádzača. Vyhotovenie si pozrieme aj ďalej a pozriem si, že či zvládli elektrikári TNC sústavu na TNS. Môžem konštatovať, že to je urobené perfektne. Ďalej si pozerám, či neprídem na nejakú anomáliu. Napríklad tu som si všimol, že sú krytky, to vo veľkej časti nebýva alebo chýba. Ale všimol som si takúto záhadu. To som sa hneď nad tým pozostavil, že Z17, to je divné. Ale keď si pozriem, čo znamená Z17, tak prídem k tomu, že je to masážna vaňa, ktorá zrejme asi ešte nebude. A to si tiež pri tejto odbornej prehliadke pozriem. Vždy začínam pri rozvádzači, aby som mal zhruba predstavu, že v akom je to stave. A na základe toho si potom idem skontrolovať celý dom. Druhú vec, ktorú som si všimol, je, že je tu zdroj. Výrobca tohto zdroju ale hovorí o tom, že predistenie musíte mať 500 mK. Pozrel som si poistku. Áno, je to tak, je tam 0,5 A. Čiže urobené v zmysle výrobcu. Predpríprava na HDO. Hlavná uzemňovacia svorka, tu je prepoj v správnej dimenzii a uzemnené sú dvere, má to výrobný štítok, dostal som do ruky vyhlásenie o zhode a kusovú skúšku, takže odbornú prehliadku rozvádzača by som aktuálne ukončil a vyrážam do objektu. V hornej kúpeľni, kde bol zistený odpojený okruh, som sa aj tak pre istotu šiel pozrieť. A našiel som acedorku, ktorá bola označená a vnútri ešte je gelová spojka. Takže toto hodnotím ako fajn. Pri odbornej prehliadke revízny technik kontroluje aj to, či v umývadlovom priestore nie je zásuvka. Tu nie je, ba dokonca. Niekto si dá záležať na tom, aby tam dal zásuvku s vyšším IP krytím. Ďalej sa kontroluje to, či pod umývadlovým priestorom nie je zásuvka a či tu niekto robil pospojovanie. Spravil. Nakoľko ešte nie sú zapojené tie batérie, nie je zapojené pospojovanie. Ďalej som si potváral
takéto servisné krabice v strope a skontroloval som, či aj hore je urobené pospojovanie. Je to dodržané. A taktiež som skontroloval v kúpeľni, či pospojovanie je urobené aj tu. Takže táto kúpeľňa je v poriadku. Pri odbornej prehliadke som vylezol aj na strechu, kde v zmysle projektu má byť zapojená klimatizácia na pospojovanie. A nie. Takže toto je naša prvá chyba pri tejto východiskovej revízii, že toto bude treba doplniť. Jedno z prvých odborných meraní je meranie hlavnej uzemňovacej svorky a pospojovania. Odpil som si prívod, guľatinu, vonku som si umiestnil zemné tyče a začínam merať. Toto meranie preukáže to, či ten prívod do hlavnej uzemňovacej svorky je správny. Tu vidíme, že je v poriadku. A ešte zvyknem merať unikajúci prúd, napríklad si môžeme pozrieť rek, kde je to tiež v poriadku. Druhé zo základných odborných meraní je meranie pospojovania, že dali sme si dole hlavnú uzemňovaciu svorku, pripojili sme sa a ideme testovať, či tento spoj je v poriadku, ale nebudeme ho merať tu, ale tu sme si urobili vlastný test. Dáme tam teraz svorku a vyskúšame, či je to v poriadku. Takže pospojovanie máme na plyn v poriadku. V návode ešte nemáme spravené, ale už vidíme, že už sú tu prichystané svorky, kábel a takto obehneme teraz celý dom, zmeráme takisto vodu, kotol, kúrenie a tak ďalej a pokiaľ budú hodnoty v norme, môžeme vyhodnotiť, že meranie pospojovania je v poriadku. Jedno takých zo základných revíznych meraní je meranie izolačného odporu. Chalani prerábajú prípojku do rodinného domu, tak si ma pozvali, aby sme zmerali tento kábel, ktorý sem dali. Vidieť, že sú pedanti, si dali aj chráničky na jednotlivé žily. Teraz kontrolujeme, že či ten kábel je v poriadku. Takže ideme zmerať izolačný stav. Čiže testujeme ten kábel na vyššie napätie ako štandardne prevádzkové, v našom prípade 500 V a odpor je v poriadku, takže môžeme svedomite prehlásiť, že kábel je v poriadku a môže sa nainštalovať. Ďalšie z dôležitých meraní je meranie izolačných stavov kabeláže, čiže testujeme, že či tá kabeláž sama medzi sebou je v poriadku. Toto meranie ukázalo, že je to fajn a teraz sa treba popresúvať ku každej jednej zásuvke, každému jednému vývodu svetlu a zmerať to isté. Ďalším z dôležitých meraní je meranie prúdového chrániča. Najprv vyskúšame tlačítko test, to funguje, keďže je tu fotovoltika, je to prúdový chránič typu A. Zapojíme ho do prístroja a ideme testovať. Merací prístroj nasimuluje rôzne stavy, kedy overuje, či ten prúdový chránič vypne v stanovenom čase danej charakteristiky toho prúdového chrániča. No a takto postupne nám to pozhadzuje. Bude to treba zase takto vždy ponahadzovať. Takto nejako nám prebieha ten test. No a takto treba prejsť všetky prúdové chrániče v inštalácii. Naozaj všetky. Prúdový chránič je jeden z najdôležitejších bezpečnostných prvkov. No, máme tu už možno, že aj výsledok. Ešte nie, ešte má poslednú 11. A môžeme o chvíľku prehlásiť, že prúdový chránič je v poriadku. V poriadku. Ideme ďalej. Jedno z najdôležitejších revíznych meraní je meranie impedancie poruchovej slučky, ktoré ja
prvom rade robím na vstupe a potom na všetkých ďalších obvodoch, ale vždy na tých koncových. Hej. Čiže to sú napríklad zásuvky. Teraz vám strihnem z toho, jak to vyzerá v zásuvkách. Meranie impedancie poruchovej slučky sa vykonáva vždy v koncových prvkoch, ako sú zásuvky, alebo môžu byť aj svietidlá. A v našom prípade vždy zvykneme preverať jak impedanciu siete, tak aj impedanciu poruchovej slučky. Môžeme si to napríklad tuto ukázať. OK. Môžeme dať ďalej. Nepáť. No. A vyhodnotíme, že meranie na tomto okruhu, tu bude na kuchynská linka, keby náhodou niekto chce vedieť, je tu v poriadku. A ideálne je pri východiskovej revízii obehnúť takto každú jednu zásuvku, aby ste vedeli, že či naozaj tá elektrická inštalácia je v poriadku. Takže ak vám náhodou niekedy nevychádza impedancia poruchovej slučky, tak je to preto, že tento spodok tejto poistky hrdzaví, dokonca sem aj zateká. Takže musíme dať distribúcii vedieť, že toto není v pohode. Tiež jedný z tých závad častých, že málo kto to kontroluje, ale pri revízii sa na to vie prísť a dá sa to v princípe jednoducho vyriešiť.